Mesto Žilina získalo v uplynulých dňoch od Slovenského pozemkového fondu do svojho vlastníctva časť pozemku na Bôriku o výmere takmer 28 000 metrov štvorcových. Jedná sa vlastne o pozemok, ktorý je vlastne zeleňou, ktorá prepája park Ľudovíta Štúra s lesoparkom a doteraz nebola v našom vlastníctve mesta. Vďaka tomu, že Slovenský pozemkový fond nám vyšiel v ústretí, tak sme ho získali do nášho majetku bezodplatne, čo je veľmi dôležité, lebo to je pozemok, ktorý má hodnotu naozaj v miliónoch, môžeme povedať. Vedenie mesta chce do budúcna tento pozemok zrevitalizovať a skrášliť so zámerom vytvoriť rekreačnú oddychovú zónu. My by sme veľmi radi ako mesto, ale ako nadácia Žilinský lesopark, ktorá vlastne dlhodobo sa snaží v lesoparku investovať a zveľaďovať ten priestor, tak by sme boli veľmi radi, aby tam vznikla rekreačná zóna, ktorá by vznikla v spolupráci s občanmi, ktorí by sa k tomu vyjadrili, ktorá by rešpektovala aj športové aktivity, ktoré už tam sú a ktorá by naozaj robila taký prirodzený prechod medzi parkom Ľudovíta Štúra a lesoparkom. Cyklisti si v tejto časti mesta vytvorili amatérskú dráhu a dokonca tu vo svojich začiatkoch trénoval i náš rodák Peter Sagan. Aj preto mesto uvažuje, že tu vytvorí pre túto skupinu športovcov zázemie a priestor, kde by sa mohli realizovať. Myslím si, že sa v tomto priestore určite ako keby oplatí rozmýšľať nad nejakým športovým areálom pre cyklistiku, ktorý bude ale veľmi, veľmi prírode šetrný a zároveň vlastne aj nejakým detským ihriskom prírodného charakteru a klasickým mobiliárom ako chodníky, lavičky, nejaký altánok. Čiže ja by som to videl ako kombináciu funkcií, ktorá prinesie možno tomu, čo tam existuje, trošku vyšší štandard tomu športovému vyžitiu, ale zároveň tam privedie mnoho tých detí a ľudí, ktorí tam bývajú, a pretože sa tam vo veľkom vlastne aj rozvíja tá bytová výstavba. Mestská polícia v Žiline zriadila nové miesto prvého kontaktu, ktoré je na ulici Jarná v priestoroch základnej školy. To má slúžiť ako základňa pre pracovníkov mestskej polície a zároveň na príjmanie rôznych podnetov od občanov. Po dvoch služobniach, ktoré máme na Hajku, na sídlisku Hajek a na sídlisku Solníky vzniká tretia. Dnes ju otvárame tu na Hlinách. Úlohou takéto služobne v podstate v danej lokalite poskytovať služby obyvateľom v tom určenom čase, čo sa týka prevencie, čo sa týka poskytovania informácií, čo sa týka príjmania podnetov od obyvateľov v danom priestore. Týka sa to hlavne Hlín 7, Hlín 6 a Hlín 5. Nový okrsok mestskej polície bude mať jedného stáleho pracovníka, ktorý v prípade potreby bude koordinovať svojich kolegov a dvojčlennú hliadku. Tá by mala dbať na verejný poriadok v uliciach. Činnosť hliadkujúceho policajta alebo policajta, ktorý bude slúžiť na okrsku na sídlisku Hliny. Tá jeho prioritná časť bude vlastne aj pochôdzkovej činnosti, to znamená, že bude pôsobiť preventívne na sídlisku a bude hľadať príčiny toho, prečo sa niečo nesprávne deje. To znamená, na rozdiel od toho klasického hliadkujúceho policajta, ktorý už rieši nejaký následok a pokutuje, tak úlohou tohto policajta, ktorý tu bude slúžiť, nebude hneď vyťahovať bloky a bude pokutovať tých občanov, ale bude hľadať najprv príčiny. V súčasnosti má mestská polícia 86 policajtov, pričom v priebehu roka by sa mal tento počet zvýšiť o ďalších 9. Do budúcnosti sme chceli 15 až 20 policajtov navýšiť. To znamená, že v budúcom roku, ak všetko pôjde dobre, tak by sme chceli na sídlisku Vlčince otvoriť oddelenie mestskej polície. A tam toto oddelenie bude zastrešovať Vlčince a možno aj sídlisko Solinky. Ale to je ešte vecou personálneho zabezpečenia a otázkou financií. Na sídlisku Vlčince je skrytý kostolík, ktorý si pri ceste okolo možno ani nevšimnete. Ide o jediný grécko-katolícky chrám v Žiline. Emil Turiak, ktorý má farnosť na starosti, nás po chráme narodenia pre Svätej Bohorodičky previedol. Najprv nám predstavil ikonostas. Ikonostas tvoria štyri základné obrazy. Je to obraz Krista. Vedľa neho po pravej strane je postavená ikona Svätej Bohorodičky. Naľavo od nich stojí ikona svätca, ktorého majú radi najmä deti, Svätého Mikuláša. Titul chrámu je vždy pomenovaný podľa ikony alebo obrazu, ktorá sa nachádza, keď sa na ňu pozeráme na ikonostas na pravej strane. Tu na je konkrétne teda narodenie Panny Márie, pretože chrám sa volá Narodenia Panny Márie alebo Narodenia pre Svätej Bohorodičky. V kostolíku sa nachádza aj niekoľko ďalších zaujímavých ikon. Tieto ikony, každá jedna z nich nesie v sebe relikviu, to znamená kúsok kosti z daného svätca, ktorého znázorňujú. Tu za sebou máme našich blažených biskupov, krátke minulé histórie, ktorých mnohých ľudia osobne poznali. A je to biskup Peter Pavol Gojdič a biskup Vasil Hopko. Slovenským mučeníkom tu robia spoločnosť ďalší biskupy, svätý Šarbel a svätý Mikuláš Mirský, ale aj relikvia svätého kríža. Táto maličká relikvia, ktorá sa tu nachádza, je vlastne zobratá zo svätého kríža Kristovho, na ktorom zomrel nás Kristus Spasiteľ.
Špeciálny vzťah majú grécko-katolíci aj ku kópii ikony z východoslovenského Klokočova. Správca farnosti vysvetľuje prečo. Túto ikonu nosili na začiatku grécko-katolíckí veriaci ešte predtým, ako vznikla táto farnosť tu na v Žiline a putovali s ňou po žilinských kostoloch a modlili sa o to, aby mohla byť farnosť oficiálne zriadená, aby to mohol byť miesto Božieho kultu aj pre východný liturgický obrad. Grécko-katolícke liturgie sa v chráme narodenia Presvätej Bohorodičky slávia od útorka do stredy o 18:00 a každú nedeľu o 9:30 ráno. V párnych týždňoch dokonca v cirkevno-slovanskom jazyku. Vyššie ceny za odpad Žilinčanov poriadne znechutili. Predpokladá sa ich nárast, preto na zastupiteľstve padol návrh na odmeňovanie tých, ktorí poctivo separujú. Poslanci ho napokon schválili. O jeho výslednej podobe sa ešte bude rokovať. Úplne otvorene hovorím, my dnes ešte nevieme, ktorý systém je ideálny pre podmienky mesta Žilina. Práve v spolupráci s odborníkmi na odpadové hospodárstvo máme zhruba rok, aby sme tieto podmienky a tie nástroje, ktoré budú efektívne v našich podmienkach, spoločne nastavili. Jeden z predkladateľov návrhu by rád pre verejnosť aplikoval množstevný zber. Podľa neho by si každý mohol objednať nádoby na odpad v potrebnom objeme a frekvencii vynášania. Túto možnosť zatiaľ v meste majú len podnikatelia. Je to systém, kde sa aj my na konci dňa chceme dostať. Systém množstevného zberu, kde obyvatelia platia iba za to, čo reálne vyhodia. Je to najspravodlivejší systém. Ako medzikrok navrhujeme urobiť motiváciu pre tých ľudí, ktorí triedia odpad. Inšpiráciou môže byť systém, ktorý funguje napríklad v Bánovej. Rodiny by dostávali vrecia s QR kódmi, tie by smetiari zosnímali a na základe toho by sa vypočítala celková cena za spracovanie odpadu. Náročnejšie by to bolo na sídliskách. Kapitulík sa chce inšpirovať funkčnými riešeniami v iných mestách. Vybavili najmä stojiska polopodzemných kontajnerov alebo kontajnerové klietky čítačkami na RFID čipy, kde keď idete vyhodiť smeti, priložíte čip a podľa toho presne vieme, že ste vyhodili taký a taký odpad. Systém môže mať aj svoje muchy. Problémom v ňom môžu byť rôzne špekulácie. Musíme počítať aj s dosť veľkým rizikom, že ľudia budú tento systém za účelom získania zľavy obchádzať a môže nám nastať aj situácia, že budú vyvážať smeti ku susedom alebo budú vyvážať smeti do lesa. Schvaľovanie všeobecne záväzného nariadenia o odpade je možné raz za 12 mesiacov pred koncom roka. Dovtedy by mal byť vypracovaný aj za pomoci odborníkov kompletný plán pre zmeny v triedení odpadov. Ďalšia prípadná zmena by bola možná až o rok, čo by znamenalo ešte vyššie poplatky pre obyvateľov. Poslanci mestského zastupiteľstva v Žiline zvolili na post hlavného architekta mesta Rudolfa Chodelku. Ten by mal do úradu nastúpiť už 1. marca. Som veľmi rád, že som dostal naozaj silný mandát na to, aby sa po tých rokoch, kedy mestu hlavný architekt chýbal, aby sa naozaj v tomto meste začala nová kapitola. Vnímam to ako silný signál k tomu, aby si toto mesto zvolil cestu takého pozitívneho reštartu. Útvar hlavného architekta bude do budúcna zamestnávať 9 ľudí z oblasti rôznych profesí, ako napríklad krajinný architekt, ekológ či dopravný špecialista. Na všetky pozície bude takisto transparentné výberové konanie, kde chceme osloviť nielen ľudí, ktorí poznáme, ale aj tých, ktorí sú pre nás ešte stále neznámi, ale sú aj dobrí odborníci. Chceme do tohoto výberového konania oslovať aj ľudí, možno aj zvonku, nielen z našeho mesta, tak aby sme ten úrad vykreovali aj ľuďmi takými, ktorí to posunú naozaj do 21. storočia. Vedenie mesta plánuje útvar hlavného architekta premiestniť do nových priestorov. Od tohto kroku si sľubuje lepšiu komunikáciu s občanmi a odborníkmi. Hovoríme o tom, že ten útvar treba ho vybaviť zariadením, technikou. Máme už aj vybraté priestory, budú na Hornom vale, priestory bývalo centra podnikateľov. Myslím, že sú to dobré priestory, máme záujem celú tú budovu a tie priestory adaptovať, aby to boli takým komunikačným priestorom, tvorivým priestorom a ten útvar tam vyslovene zapadne. Nový architekt bude mať v najbližších mesiacoch za úlohu vypracovať plán rozvoja mesta. Toto je obrovská príležitosť pre mesto, aby sme sa posunuli vo veľmi dôležitej oblasti ďalej. Pán Chodelka má moju dôveru, sme spolu rozprávali už dvakrát, aby sme si vysvetlili niektoré veci. Teraz je absolútne kľúčové, aby pripravil ten útvar personálne, organizačne, finančne a je samozrejme dôležité, aby čo najskôr začal pracovať. To od neho očakávame.
Žilinským volejbalistom sa s istotou nepodarí naplniť predsezónny cieľ. Zverenci Zdenka Hauera sa nepredstavia v prvej štvorke v nadstavbe druhej najvyššej súťaže. K postupu pritom neboli ďaleko. Vôbec nie. My sme tu v Žiline so všetkými týmami, ktoré do tej štvorky postupili, hrali vyrovnané zápasy a rozhodli naozaj detaily, ale nedostali sme sa tam, takže hráme momentálne o 5. až 8. miesto. Bolo to dosť tesné a rozhodli fakt maličko si tam. Išlo jeden alebo dva zápasy. Tá súťaž je dlhá, takže až tak sme sa nehrali na nejaké bodiky, jeden, dva bodiky, takže možno to rozhodlo, že sem tam sme nešli až tak na výsledok, ako možno na nejaký herný prejav a podobne. Tréner hľadal aj príčiny neúspechu, ktorý však berie ako fakt, s ktorým sa musí zmieriť. Možno neprítomnosť niektorých hráčov na niektorých kľúčových zápasoch, možno neskúsenosť niektorých hráčov v koncovkách niektorých setov, ktoré sme tu poprehrávali, pretože sme strašne veľa setov prehrali o dva body. A to sa vám nasčíta, jednoducho v tej tabulke sa to prejavilo. Vypadnutie k papierovo slabším tímom môže mať efekt pre mládežnícke družstvá. A možno sa bude už hľadiť aj na tú juniorskú súťaž, ktoré by sme mali postúpiť, aj na majstrovstvá Slovenska, takže juniori môžu zdokonalovať nejaké svoje herné činnosti, ale samozrejme aj psychika, lebo je to iné hrať mužskú súťaž a prvú ligu. Jančura, ktorý je v týme od minulého leta, zhodnotil pozitíva, ktoré nastali od jeho príchodu. Možno niektoré individuálne zlepšenia mladších hráčov, by som povedal. V úvode sezóny sa hovorilo aj o tom, že do haly Strojár by volejbalisti radi pritiahli viac divákov. Zatiaľ však podľa trénerových slov chodia na volejbal najmä rodiny, príslušníci hráčov. Chceme, aby ľudia prišli a my, aby sme ich potešili a dúfame, že to o rok bude lepšie. Možno, že to aj súvisí s tými výsledkami, ktoré sme predviedli tento rok. Pevne verím, že ak to bude z našej strany lepšie, tak aj tí ľudia prídu. V najbližších mesiacoch má Hauer v pláne ešte dotiahnuť viacerých vysokoškolákov, ktorí už v minulosti volejbal hrávali. Cieľom do konca sezóny bude najmä získavanie skúseností. V žilinskom futsalovom makrotíme prišlo k niekoľkým zmenám. Jedna z nich sa udiala v rámci Žiliny. Marián Hudek prekvapivo zmenil pôsobisko a dnes už oblieka dres MŠK. Hovorilo sa o tom, že chcem odísť, už som mal, niečo sme riešili, ako bolo spomenuté to Poľsko, takže myslím si, už aj vedenie muselo vedieť, že sa niečo črtá, keďže ešte na základe Wellington odišiel do Lučenca, takže myslím si, že pre mňa to je dobrý krok ku chalánom prísť, je výborná partia, je tu konkurencia, tak myslím si, že krok vpred pre mňa. Paradoxné je, že hoci zmenil klub, hráva a trénuje v tej istej telocvični. Svojich bývalých spoluhráčov tak stretáva na zápasoch, ale aj počas týždňa. So spoluhráčmi bývalými sme kamaráti dobrí, takže myslím si, že aj po tréningoch sa pozdravíme všetko, tak myslím si, že vzťahy sú dobré. V hre boli podľa futsalistových slov aj iné týmy, teraz sa však chce sústrediť na najvyššie ciele v MŠK. Určite som sem prestúpil, aby sme postúpili do finále, ale bude to ťažké. Ideme krok po kroku, takže myslím si, do toho finále by sme sa chceli dostať a už určite uhrátame nejaký pekný výsledok. Pred blížiacim sa play-off priznal, že v ňom bude fandiť aj svojmu bývalému klubu. A tak určite, akože mne to nerobí problém fandiť či Makrotimu, či Banskej Bystrici, či všetkým. Ja som objektívny a nerobí mi to problém. V druhej najvyššej volejbalovej súťaži prakticky nemajú konkurenciu. Žilinské volejbalistky sú aktuálne na čele tabuľky. Jednou z príčin je vraj široký káder. Rotujeme viacero hráčov. Na súpiske sa mi zdá až 19 hráčov. Môžeme si dovoliť nastupovať aj s hráčkami mladšieho veku. To sú 14-15 ročné dievčatá, ktoré hrajú aj za staršie žiačky. Dievčatá sú dlho spolu, hrávajú, trénujú pravidelne každý deň, takže v tom je asi úspech, že chcú hrať, že chcú vyhrať, že chcú postúpiť na budúci rok do extraligy, zase získať nejaké nové skúsenosti extraligové. Dúfam, že sa im to podarí. Práve extraliga je najväčšou motiváciou, veď v meste má volejbal dlhoročnú tradíciu. Ja si myslím, že Žiline tá extraliga patrí. Sme predsa mekou volejbalu, minulý rok sme oslavili storočnicu, takže urobíme všetko preto, aby sme do tej extraligy sa dostali. Cieľ je teda jasný, uspieť a čo najskôr sa dostať medzi elitu. Vyhrať a z prvého miesta postúpiť priamo do extraligy. Ja dúfam, že prídu aj nové hráčky a do Žiliny sa opäť vráti extraligový volejbal. Kvôli tomu sa to všetko robí. Pokusy o návrat do najvyššej súťaže však v minulosti stroskotali na neochote sponzorov. Rozpočet tímu v najvyššej súťaži by mal byť okolo 100 000 eur. Zatiaľ sa však volejbalový mecenáš nenašiel. Hlavného sponzora pre ženský extraligový tím ešte len stále hľadáme.